Zdravím vás, vítejte na mojom kanáli. V dnešnom videu si ukážem, ako si nakúpiť svoje prvé kryptomeny a to pomocou veľmi známeho a rozšíreného portálu Coinbase. Nachádzame sa na stránkach coinbase.com, kde klikneme na sign up, teda registrovať sa. Vyplníme políčka, meno, priezvisko, mailová adresa, test, tak ináč test.com, vypnem teda vlastne testovacie údaje. A heslo 1, 2, 3, testovacie, potvrdzujeme, že nie sme robot, nejaký captcha code. A podľa všetkého máme nejaké veľmi jednoduché heslo, takže odporúčam použiť nejaké čísla, špeciálne znaky, prípadne veľké malé písmena. Takže použijeme veľké malé písmena, čísla, špeciálne znaky, a prípadne dlhšiu dĺžku a vidíme, že vlastne máme správne heslo, excellent, čiže je bezpečné. Ďalej sa certifikujeme, že máme 18 rokov a súhlasíme vlastne s podmienkami používania. Preto je dôležité, keď budete ďalej pokračovať v registrácii, a že vlastne táto platforma je len pre 18 ročným, tým pádom budete potrebovať svoje osobné doklady pre celkovú registráciu. Takže ja už som sa medzičasom registroval s tým, že používam vlastne pri svojom prihlasovaní dvojstupňovú autentifikáciu, dvojstupňovú verifikáciu. To znamená, že aj vo svojich nastaveniach svojho osobného účtu som zvolil možnosť, že pri každom prihlasovaní musím použiť špeciálny kód, ktorý sa mi generuje v určitom časovom intervale. Používam na to aplikáciu Authy, vlastne pre všetky moje privátne kľúče, ktorá existuje aj v desktopovej verzii. Takže teraz, keď vám ukážem v krátkosti záver, vidíte môj kľúč, token vygenerovaný, ktorý ešte má platnosť 7 sekúnd, skopírujem si ho vlastne do clipboardu. Vložím do Verify. Tú istú aplikáciu vlastne používate na mobilných telefónoch a v prípade vlastne pohotovosti. Ako náhle používam nové zariadenie, tak samozrejme musím potvrdiť prihlásenie z novej IP adresy, čo spravím medzičasom cez svoju mailovú schránku. Tak ja sa už pomaličky nachádzam vo svojej užívateľskej sekcii s tým, že mám vlastne verifikovaný svoj účet. V prvých krokoch, kedy si vlastne registrujete svoj účet na Coinbase, musíte podstúpiť verifikáciu. Táto verifikácia sa uskutočňuje veľmi primitívne, veľmi jednoducho a aj stačí pomocou vašej webkamery, to znamená, že pomocou webkamery si skenujete svoju prednú, zadnú stranu občianskeho preukazu, prípadne aj vás, aby všetky vlastne tieto údaje, vaša podobizeň súhlasili a následne sa stávate vlastne autentifikovaným používateľom na jednotlivú kúpu vlastne kryptomien. V ďalšom kroku si ukážeme, ako už nakúpiť samotnú kryptomenu a poslať si ju do svojej peňaženky na burze. Pre pohodlnú kúpu a väčšinu svojich nákupov robím vlastne cez klasickú platobnú kartou. Samozrejme môžete použiť pre zvýhodnenejšie poplatky SEPA platbu, teda klasický bankový prevod. Avšak ako náhle chcete sa dostať nejakému rýchlemu kryptu a máte po ruke pár stovák eur, môžete si kúpiť svoje krypto okamžite. To znamená, že máte tam samozrejme nejaké určité limity, prísim, že pre debetných a kreditných kartách je to do 300 eur. Keď si klikneme na Buy a Sell, tak je vidieť, že v podstate ja teraz v súčasnosti mám vyššie limity, keďže som spravil väčší obrat, tým pádom mi vlastne moja platobná karta, zároveň portál umožňujú kúpu Bitcoinu, Ethereum alebo Litecoin za vyššie sumy. Ako demonstráciu nakúpim za 1000 eur. Kúpim istotne s tým, že mám relatívne vysoké poplatky, na to treba dávať pozor, že ako náhle robíte transakciu v reálnom čase, tak vaše poplatky sú veľmi vysoké. Takže sa mi spracovala transakcia potom, ako som nadal svoje SMS kód. A v podstate v tomto čase už mala byť transakcia hotová, keďže sa len načítava a jeho konfirmácia. Ako náhle skočím do accounts, už by som mal mať svoje letko na určite, čo vlastne je aj v tomto prípade pravda. A z tohto miesta budem kliknúť na send. Dodať si vlastne svoju adresu peňaženky, množstvo a či už v eurách alebo v Litecoinoch. Ja už tu mám pripravenú burzu Binance, kde si som si vyfiltroval Litecoin, zvolím si vlastne Litecoin adresu, či už ju skopírujem manuálne do clipboardu cez túto ikonku alebo cez QR code. Tak bezpečná možnosť spravíme cez to tlačidlo, mám ju v clipboarde, vložím ju, chcem maximum v eurách, prípadne Litecoinoch a môžem si k tomu dopísať nejakú správu, aby som si vedel tú transakciu identifikovať, čiže vložím si Binance. Continue. V tomto okamihu musím znova zadať dvojstupnú verifikáciu a transakciu potvrdiť. Transakciu mám potvrdenú a Litecoiny sú na ceste s tým, že vlastne aktuálne mám pending, čiže spracováva sa samotným portálom. Ako náhle bude transakcia spracovaná, teda pripravené odoslanie, budem môcť ju sledovať na Explorer, na Blockchain Explorer od Litecoinu.
Tak transakciu som overil, ale podľa všetkého mi stále píše, že pending, teda ešte v čakačke na dostanie, a ako som klikol na view transaction, tak vidím priamo na blockchain explorer, teda už vlastne existuje. Aj spracoval sa v rámci blockchainu a čaká na potvrdenie. V rámci OTC networku sú to vlastne 6 konfirmácií od minerov. Tak ja som medzičasom refreshoval stránky Coinbase, ktoré mi stále ukazujú, že transakcia je pending, teda vlastne čaká na schválenie, avšak v histórii Binance už v podstate sa transakcia schváluje, myslím, že po refreshi by som tu mal mať viacero potvrdení, je to tak 3 zo 4, čiže transakcia už na burzu prichádza. V princípe, či už to bude Litecoin alebo Ethereum, Bitcoin neodporúčam v súčasnosti kvôli vysokým poplatkom a plným transakciám, a takže kúpiť Litecoin, prípadne Ethereum, s ktorým viete obchodovať v priamých pároch, napríklad IOT obchodovaná v priamom páre IOT lomitko ETH, čiže ušetrite aj na poplatkoch v rámci nejakých ďalších obchodov na burze. Ak sa registrujete cez môj link, cez môj referral link, ktorý nájdete v popise tohto videa, tak v rámci Coinbase vieme každý dostať vlastne zdarma a Bitcoin v hodnote 10 dolárov alebo 8 eur, a na Binance sú to vlastne v tomto prípade nejaké poplatky, ktoré dostávam z vašich transakcií. Takto mi určite pomôžete a ja som vlastne teraz pomohol, akým spôsobom si kúpiť krypto a poslať si ho na burzu. Tak ďakujem za pozornosť a verím, že ste sa dneska niečo dozvedeli. Majte sa.